NPM – originálne produkty pre profesionálov. Vďaka technologickému pokroku sa motory aut stávajú komplexnejšie, silnejšie, ekonomickejšie a najmä rozmanitejšie. V roku 1995 bolo výrobcami automobilov odporúčaných menej ako 10 druhov motorových a prevodových olejov. Dnes ich je viac ako 80. Vďaka zlepšenému výkonu a aplikovaným technológiám je potrebné využiť oleje a iné kvapaliny priamo na mieru. Z tohto dôvodu výrobcovia automobilov vydávajú povinné odporúčania pre zachovanie záruky, ale tiež pre prevenciu opotrebenia a pre zaručenie optimálneho výkonu motora. Ale ako sa uistiť, že používate správny produkt? Na webe NPM môžete ľahko a rýchlo zistiť, ktoré oleje a kvapaliny potrebujete. Produkty zodpovedajúce špecifikáciám výrobcu sú teda 100% garantované. Z NPM dostanete vždy to najlepšie. Objednajte si produkty NPM v malom i veľkom balení z dôveryhodného špecializovaného veľkoobchodu. NPM – inovácie, špecializácia a istota vo viac ako 50 krajinách. NPM – Moving Things Forward.